Pani ministerka školstva, zdá sa, že na začiatku školského roka si bere príklad z malého žiaka, ktorý dostal 5 a snaží sa niekde schovať žiackú knižku. Kvôli zdržiavanej registrácii Slovenskej akadémie vied poslal prokurátor generálnej prokuratúry pani ministerke upozornenie, aby ministerstvo urýchlene rozhodlo. Presne to isté žiada aj Slovenská akadémia vied už niekoľko mesiacov. Ministerka školstva však do médií vyhlási, že prokurátor potvrdil správnosť jej postupu, čo nie je pravda. Toto je rozhodnutie prokurátora a tu je to čierne na bielom. Prokurátor píše, že zistil prieťahy v konaní ministerstva a takisto vyzýva ministerstvo školstva, aby urýchlene konalo. Všetko teda nasvedčuje tomu, že pani ministerka iba umelo naťahuje registráciu do schválenia novely zákona, ktorá transformáciu Slovenskej akadémie vied úplne zastaví a celý proces bude musieť začať od začiatku. Podľa názoru občanov, Slovenská akadémia vied je jednou z najdôveryhodnejších inštitúcií na Slovensku. Tento rok sme si pripomenuli 65. výročie jej vzniku. A napriek tomu spôsobuje vládna koalícia a osobitne ministerstvo školstva, ktoré patrí Slovenskej národnej strane, s zmetočnými rozhodnutiami akadémie vied obrovské problémy, ktoré doslova ohrozujú jej existenciu. Dnes budeme v parlamente rokovať o opätovnom schválení novely zákona o vysokých školách, ktorú vrátil prezident Slovenskej republiky. A táto novela obsahuje aj zmeny, ktoré s vysokými školami vôbec nesúvisia. Sú to zmeny, ktoré sa týkajú fungovania Slovenskej akadémie vied. A ja len pripomínam, že takýto typ nepriamých noviel, tzv. Prílepkové novely, je zakázaný v rokovacom poriadku. Vládna koalícia opäť porušuje rokovací poriadok Národnej rady. Predseda Slovenskej akadémie vied upozorňuje, že schválenie tohto návrhu a zrušenie transformácie, ktorá práve prebieha, spôsobí v akadémii vied nenapraviteľné škody. Ako to celé vzniklo? Minulý rok schválila vládna koalícia návrh ministerstva školstva, podľa ktorého sa príspevkové a rozpočtové organizácie Slovenskej akadémie vied od 1. júla transformujú na verejné výskumné inštitúcie. Teraz v septembri to isté ministerstvo a tá istá vládna koalícia chce zákonom na silu transformovať inštitúcie Slovenskej akadémie vied naspäť na rozpočtové a príspevkové organizácie, aby následne celý proces mohol začať od znova. Takýto postup je pre rozumného človeka nepochopiteľný a prináša výskumníkom Slovenskej akadémie vied iba obrovskú byrokraciu a právnu neistotu o tom, kto ich vlastne zamestnáva a či vôbec dostanú platy. Zmetok spôsobený ministerstvom školstva jednak spôsobuje obrovské problémy vedcom, ale zároveň ohrozuje niekoľko miliónové vedecké projekty, na ktorých vedci spolupracujú aj so zahraničnými výskumníkmi a berie vedcom posledné zvyšky nádeje, že veda na Slovensku môže fungovať lepšie. Cieľom nášho hnutia je, aby sa u nás rozvíjal priemysel a služby s vysokou pridanou hodnotou, s vysokou mierou inovácií, pretože takýto typ pracovného trhu prinesie vyššie mzdy, prinesie kvalitnejšie pracovné miesta a prinesie Slovensku prosperitu. Nesmieme preto dopustiť, aby Slovenská národná strana hádzala vedcom polena pod nohy a špičkoví vedci dnes žiadajú, aby ministerka školstva podala demisiu. Nám by úplne stačilo, keby ministerka školstva urýchlene tento problém vyriešila. Ale ak to nedokáže, tak pre Slovensko je najlepšie, keď odíde čo najskôr.